Pozri, toto som ja. Jaký škera. Aj tu som. No, my keď sme boli s tvojim tátom malí, tak neexistovali žiadne filtre, žiadne Instagramy, dokonca ani fotky v mobile. Právek proste. Presne, čistý právek. No, jednoducho, keď si sa s niekým dohodol, že sa o 5:00 stretnete pri fontáne, tak si tam buď prišiel, alebo si mal smolu. Hm? Žiadne SMS-ky, žiadne maily. Vieš si to ty vôbec predstaviť? Nie. V niečom si myslím, že sme mali tú dobu jednoduchšiu, ako máte vy. Museli sme svoju silu dokazovať v partii. Z oči v oči. Napríklad, kto bol lepší vo vybíjanej. Ja som bola super v skákaní v gume. V gume? Vlastne to ukážem. Budeš poprdelý, matka. A ty budeš odteraz poprdelý, otec. Ukáž aj ty nejaké fotky. Ó, mňa nechceš, budeš no, slikované čiapke s brmolcom? Nie, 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 nie. Prosím ťa. Nie, možno neskôr.